Tento rok prvýkrát sa uskutoční príprava národného tímu pred majstrovstvami sveta v špecifickej forme a je to zavinené tým, že sa podpísal kontrakt v rámci Euro Hockey Challenge a tohto turnaja sa zúčastnia 12 tímov európskych a hrá sa systémom tým, že jeden rok hrá tím doma 2 zápasy a ďalší rok hrá tým vonku, u supera 2 zápasy. Každý rok pred majstrovstvami sveta odohrá takto tým 6 prípravných zápasov a tento kontrakt sa podpísal na 2 roky a uvidí sa, akým spôsobom bude nasledovať a či sa bude v tomto pokračovať. Išlo o to, aby aj tie týmy, ktoré sú rankingovo postavené trošku nižšie, sa zúčastnili stretnutí s tými lepšie postavenými týmami a aby vyskúšali teda svoje kvality aj v týchto ťažkých zápasoch.